Je tak chladnejšie. Hej? Nič také zaujímavé. A kde si môžeme uvariť ten čaj. Dosť, tak ukáž koľko tam. Zla. Stuhla. Svatomartinská husička se zelíčkem a knedlíčkem. To je Sibír. Poukladané. A dívej sa. No ale to vonia. Zohriaté a pôjdeme si to trošku. Vidíte, priatelia, toto sme. Klobúk dole. Zakúkala kukulienka jarnú čerstvú nôtu, zobudila za celý svet, dozvalý k životu. Kukučkin hlas jemne budí zase duchov zeme, a my chlapci po tatranskými orať ideme. Za koníkov slnko svieti a nad nami oro letí. Za koníkov slnko svieti a nad nami oro letí. Hej! Čaute. Čaute, priatelia. Vítajte späť na kanáli Život v prírode Bushcraft a ako vidíte, som späť. Konečne sa nám podarilo ísť aj s Peťkou, takže my sme sa vybrali dneska na taký menší výstup. Ideme si troška užiť to krásne počasie, ako vidíte, dneska je nádherne, koľko môže byť, síce je tak chladnejšie, okolo 4 stupňov sa to môže držať 5, ale to slniečko keď svietí, tak je tu o dosť teplejšie, keď čítame tie lúče, takže paráda. A my čo máme dneska na pláne? Ako som spomínal, ideme na ten výstup, pôjdeme a tam si možno spravíme, jak budem stiať nejaký čajík, ale čo hlavne chceme ochutnať, je tu takú špecialitu, dneska si spravíme husacie hody, takže budeme mať hus, čo tam je červená kapusta a zemiakový knedlík. Či hovoríte, že čo sme to tu všetko zobrali, ale tak bude sa jednať o MRE od Adventure Menu, tak tu svatomartinskú hus s červeným zelí, ako je tam napísané, a s bramborovým knedlíkem. No a keďže to bude ochutnávka, ja tu nesmiem chýbať. No to áno, aby vedela. A jak ste zvedaví, ako všetko toto, tá celá hus, aj ten knedlík a to zelí sa zmestilo do toho malého sáčku, tak si nenechajte už toto video, lebo ja som sám zvedavý, ako to bude vyzerať. Či to bude jedno blato, ale to všetko uvidíme. Takže ak si chcete s nami užiť tento krásny nádherný deň v prírode, verím, že budú nádherné výhľady, tak isto si nenechajte už toto video. Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had
troška sa tu posilníme. Naberieme troška energie pred záverečným výstupom. Ale je tu krásne. Slniečko svieti, ale chladno je dosť. Nedaj Bože, keď zafúka vietor, tak je to cítiť poriadne, ale nevadí. Ale je tu krásne. Peťku som nalákal na husacie hody. No. Len uvidíme. Asi si myslela, že to budú originál a nie v takom sáčku. Ale nevadí. Aj také husacie hody. Najskôr musím ten obrovský kopec vyšlapať. No ešte si to musíme odrieť, až potom môžeme. Pôjdeme sa ešte pozrieť tuto ďaleka hľadom. Nekúkaj tým ľuďom do tých domov. Ja sa nekúkam. Ešte im budeš pozerať do spálne a čo náhodou. To není vidieť. No ako ti to ide? Dobre. Objavila si niečo? Ani nie. He? Nič také zaujímavé. Čo žmúriš? Svieti mi slnko do očú. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Tak už sme na nejakom tom miestečku, teda blížime sa k tomu. Už sme boli na tom vrchole, ale ideme tak troška bokom, kde budeme mať kľud a kde si môžeme uvariť ten čaj a ten... Dať si tú husičku. Husičku. Peťka vidí, že takéto malé stromčeky, že koľko pekných vianočných stromčekov. No. Áno. No, škoda, že už Vianoce skončili. Takže my už sme práve dorazili na miesto určenia a pôjdeme sa, priatelia, rozložiť, uvaríme si dobrý teplý čajík a potom už začnú tie naše husacie hody. No, tak to som zvedavý. Čo to bude? Takže ak vás to zaujíma, určite sledujte ďalej toto video. Ak si vyvalíme nejaké tie veci, troška sa tu rozložíme. Najprv priprav ten čajík. Tam by si mala mať konvičku. Varič. Tu ju máme. No. Šáločky. Vodu. To je asi všetko. A čajík zatiaľ.
Plynová bomba. Na čajík máme. Pôjdeme si to tu rozložiť. No takže my už máme prichystaný čajniček. Ty tam môžeš vodičku zatiaľ naliať. Rozkaz šéfa. Daj to tam. Ako si je tu kosa. No je. Ale akože ono nie je až taká zima, ale keď začne fúčať ten ľadový vietor, to je úplný že severák. To mi to tak neťuká tam, zatiaľ to vybereme. Môžem? No. Koľko dáme? No, za skoro doplná. Budeme smední, keď sa napijeme. Dobre, dobre. Pôjdeme navariť s tým. Pustíme si varič. Celkom miestami aj pofúkuje, tak som dal aj závetrie. Aké teplúčko ide z toho. Paráda. Si dáme uvariť ten čajíček. No a dneska si dáme ovocný čajík. Peťka, ty máš za úlohu to tam nasypať a čo najmenej rozsypať. Aj to dosť, máme dosť, tak ukáž koľko tam. Sa mi podarilo rozsypať. Ešte? Koľkože tam je, nevidím. No ešte daj, to je málo. Nie, taký silnejší, máme plnú konvičku. Ešte? No daj, dotyštojte aspoň. No, ukáž, no. To by aj možno. A ešte troška prisývame na silný. Dobre, dobre, zase. No. Máme tu aj nejakú škodu, čo sa mi podarilo rozsypať. No, ja som s tým rátal. No už sa nám vodička začína váliť, ale je tu poriadna kosa, tuto vyššie. No, podaj mi cukor, prosím ťa, najskôr. Dáme si to roztopiť do tej viacej vody. Dám to slabšie. To sa nám takto rýchlejšie roztopí. Troška na energiu. Pridáme, vypneme a dáme lúhovať čajík. Tak. Zavrieme a necháme lúhovať. Ale najskôr si dáme k tomu čajku troška závinu tvarohového. Peťka, je to na tebe. A na tvojich zručnostiach. Môžem. Pekne nám to nakrájaj. Je tu zima, zimička. No, ináč je tu kosa. Keď zafúka ten vietor. Tak to je, ja sa cítim jak oné, desina. To je riadna zima. No to keby nefúkalo, tak je super. V pohode, no. Tuto, jak sme vystúpili hore, tak tuto vyššie pofúkuje silnejší vietor. Sme napiekli. Dobrý sme napiekli, výborný. Ja, môžeme si naliať troška toho čajíku ovocného. Ejha. Čo rozlievaš? Viem aj vyššie, mám prsty zmrznuté. Troška nech nás to zahreje. Tak my sme si pripravili také malé pohostenie, niečo sladké k čajku. Priatelia, vy viete, že my často pečeme po nociach, tak no, tu je výsledok úžasné, čo našeho nočného pečenia. No, tak nech sa páči, nechaj sa Bohu, ja si dám, čo chceš. A to je jedno aj tuto. Na zdravie. Na zdravičko. Na už aj tvár zamrzla. Stuhla. Peťka hovorí, že natáčať v zime, že to
To je katastrofa. No. Aspoň vidíš, čo to je, keď chodím aj v mrazoch. Že to nie je sranda. Veru nie. No. Tak dobrú chuť. Čo sme tu napiekli? Dobrý studený. No. Pôjdeme ešte zahriať čajík a ideme na tie husacie hody. Je ti zima, dievčatko? Nie. Som ti zohrial čajík, teplúčky. No. Môj tuto, závin, ten mi všetko zjedla. Jasné. Všetko povedala, že to sa všetko zabavuje. Dúfam, že aspoň budem... Neklam. Zobrala som ti posledný kúsok, lebo bol nepárny počet. Aha, tak zás to nevyšlo. A dúfam, že z tej husy možno sa to nebude dať jesť, ale uvidím. Ináč, ale tak ja som zvedavý, ako no, však ono to... Ja som hus ešte nejedla. No, ale ono je to celkom drahé, neviem, či okolo 12 €, taký malý kus, no. A dúfam, že to aspoň bude za to stáť, no ideme na to. No tak Peťka, predstav nám to. Takže je to od značky, ako sme už povedali, Adventure menu. Adventure menu. Ale dobré. Real food to go. Ja ti nalejem čajík zatiaľ. A píšu tu, teraz poprosím bratia Češi, aby ste sa neurazali za moju češtinu, nie je to dokonalé, ale budem sa snažiť. Svatomartinská husička se zelíčkem a knedlíčkem. Uži si svátek na hojách a stylovie. Ty to hovoríš jak básničku. Tak ale nech to má rádi, tak ideme na tie husacie hody, normálne kapusta, to celá hus je tá napchatá, celá kapusta a celé knedličky. Ale toto som ešte chcela povedať, aj keď už není svätého Martina už bolo, my si to vychutnáme tak či tak. No jedno, ideme sa na to pozrieť, že čo, ako to bude vyzerať vnútri a jak ste zvedaví aj vy, tak zostaňte pozerať ďalej. Ideme na to. No poďme už na to, prosím ťa, tu je hotový Sibír. No poďme to otvoriť. To je vždy zaujímavý moment, že ak to bude vyzerať. No ja som zvedavý, no. Takže... ako to bude vyzerať. Tá naša husička. Ono sa to môže aj, že by ste si to dali celé do vody, alebo v tom ohrevnom nejakom vrecku. Nachylím to. Okay. Už to vidím. Jo, normálne zavoňala kapusta. Koľko spodí, tam sú normálne takéto knedlíky. Tam bolo písané, že má také malé špaličky. Ale ono je tak poukladané. No. A dívaj sa. Knedlík zvlášť. A zelí máme kde? Počkaj, husu vidím ešte zelí. A to tam bude, a dívaj sa normálne na spodku. Však, aby sa to neprepolilo. No paráda. Kokos, to ma nenapadlo, že ono to bude normálne. No tak toto vyzerá zatiaľ celkom fajn. Keby ste boli takí fajšmekery, tak to môžete pekne ohriať každé. Ale ja si myslím, že na tej pánvice sa to lepšie spolu ohreje. Aha. Pozri, vieš, to je kapustička. Mäsko by sme mali, keby sme to tak poukladali. No nepastuj to tam. Čo aj takto budem miešať. Ty kokos, ale akože vyzerá to dobre. No idem si zapnúť varič. Normálne som teraz nahnevaný, že som si to mohol normálne, som nevedel, že to tam bude len tak pekne poukladané za sebou. Alebo to sa dá zohriať aj v takej normálne vriacej vode, celý ten obal, že by sme dali do vriacej vody, do nejakého hrnca a pekne si to tu ohriali vo vode a potom by sme to tak pekne za sebou vykydli. No, že by sa to dalo naservírovať. Škoda, no na budúce budem vedieť. Aj by sa to lepšie prehrialo ako na takejto panvičke, ale nevadí. Uvidíme. Hovorím, tu máme kapustičku, husku a ty knedlíky. No. Uvidíme,
Uvidíme, jak sa nám to podarí prehriať. Čo to spraví. Ale už nám to, jak sa hovorí, spieva. Idem to miešať? No, za chvíľočku sa nech si to hodím. No ale to vonia. To vonia žepečka. Veľmi dobre to vonia. Jaj. Čiže máme dobrú panvicu, ktorá nepripeká, že? Tá je super. No hovorím, škoda, že sme... Keby som vedel, že to tam je, tak to vyzerá. No ale tak by sme to dali v tej vode, vieš, aby sme to hneď naservírovali postupne a máš to normálne akože fakt super, no. Ale tak robíme to preto, aby ste vy potom vedeli už ako to vyzerá a už vy si to už môžete spraviť podľa seba. Už som zvedavý, akože vonia to nádherne. Vonia to výborne. Už sa na to normálne teším. Už to vyzerá, že to bude zohriaté a pôjdeme si to troška posnažiť sa to naservírovať. Tak. No, však ešte troška. A bude to. No a ideme si to skúsiť tu naservírovať, aby mi to nevypadlo. Aspoň ako tak by to malo byť. Knedličky s knedličkami. Tuto knedličky. Masko s maskom. No. Neviem, či sa mi to tak podarí. Ale... No. Už je to troška zmiešané. Ešte vykydni to tam celé, už je to tak takto. Mäsko je mäsko, žiadne celé. To musí byť servírovanie. Jak, tuto máme nejakú husičku. No, dobre. To zeličko už je s husičkou, to si mohol dať dokopy. No. Toľko škody, ježiš, vypadáva ti to. No to nevadí. Husacie hody. Jaj. Vidí to blodka. Jaj. Ty kokos, pečená hus. No. Tak vidíte, priatelia, toto sme dostali z toho sáčku. No. A teraz nám nič nezostáva, len to ísť ochutnať. Priatelia, a my už ideme ochutnávať. No som zvedavá. Môžeš si to chytiť, môže začať prvá. Už máme tie hody. Tieto. Ja sa budem pozerať. No počkaj, kým to tu nabagrujem. Máš tú husičku? A máš všetko, už si ochutnala, už sa na to teším. Bo to už je aj studené, kým to my ešte pripravíme všetko. Nafotíme. To je hrozné, po ňom to vždy vychladne. No tak bohužiaľ. Ja, aby si to mohli pozrieť. Čo? Ten knedlík jaký? Je to super, nemôžem povedať nič zlé. Aj to mäso. Knedla je mäkká, kapusta je super ochutená a to mäso je tiež super. No, keby som nám to tu 15 minút nestojí. Kvôli komu? Kvôli vám. Nie. Ako? To je vždy, každé jedlo, ktoré ideme jesť, je studené. Tak lebo sa musí nafotiť, nejaké tí zábery z toho spraviť ale akože klobúk dole. To je asi jedno z najlepších, ak nie aj najlepšie jedlo z týchto sáčkov, ktoré som zatiaľ mala. Fakt. Akože to je iná petka. Aj tie knedličky sú zaujímavé, to sú tie
No. Zemiakové, nie? Tak bol som ako, hovorím si, že neviem, ja nie som si istý, no vyše 12 € sa mi zdá to stojí. Hovorím, čo to bude, či to tam bude nejako pomixované, lebo nevedel som, chcel som zistiť, že ako taká hus a toto, no, aj tie knedlíky, čo tam boli popísané a tá kapusta, že ako to bude vyzerať. Záprve som bol prekvapený, že je to pekne tak naukladané normálne, že keby si to zohrejem v tom sáčku vo vode, tak si to takto vykydnem rad za radom a mám to pekne naservírované. Akože a tá chuť, toto je ozaj luxusné jedlo. Tak dobre tam písali, že na ceste, ale no nič, priateľ, ešte niekedy si spravíme husacie hody a skúsime to tej vode ohriať, vieš? No, tak je to také dobré, že asi ešte obetujeme. A niekedy si správame, že husacie hody dá. Dobre, daj už. Som vyhľadol z toho. Aj ja. Len my vlastne prvýkrát jeme hus. Ja, určite. A je to mäsko? Husací je fajn. A dobre to spravili. Daj mi. Klobúk dole. Super je to naozaj, akože ja ako hodnotila by som to ako zatiaľ najlepšie jedlo z týchto adventure, nie celkovo z tejto značky, ale celkovo z týchto sáčkov do prírody. Asi zatiaľ ešte nič lepšie sme nemali, či? Aj chuťovo je to dobré. Akože som veľmi prekvapený. Veľmi som prekvapený, nečakal som to, že to bude takéto dobré. Ale je to pecka. No tak toto je fakt ako výborné. No nič, my si to ideme vychutnať a ešte sa vám za chvíľočku ozveme. Dáme si ešte čajíku. Jak rýchlo chladne, teraz bol úplne vriaci a uška ovocia sušeného ešte. Kosa je tu poriadna, už nám tu prestalo svietiť slniečko. Tak to by som to povedala, keď môj Maroško povie, že je zima, tak to už je ozaj zima. Tak ale ako zdá sa to vydržať, ale na ruky, keď človek stále čo si robí, ale ináč toto sme spapali, ako na budúce. Neostalo nič. Na budúce to bude možno niekedy vyskúšať. Husacie hody budú 2. Pokračovanie bude volume 2. Ja spravím to v tom vo vode. Asi také dobre to boli, že skoro sme sa rozišli kvôli tomu, že kto vyššie toho zje. Nie, bolo to kvôli tomu, že to bolo studené. Aj studené, ale ja na budúce pôjdem sám a budem mať svatý pokoj. Aspoň sa najem. Husacie hody. Čo si robíš srandu? Si spravím husacie hody. Si spravím sám. A možno, ak budeš dobrá, ťa zoberiem no, ešte dobre, teda, ale už to musí byť teplé. No neviem, ako to, no. To by sme... A pri tebe nie, no to áno. To potom by neuvedeli žiadne video z toho. Ale akože fakt sme boli prekvapení, akože je to dobré, nemôžem na to nič. Jedine, čo by som ja tam prijal, že menej tých knedlíkov a vyššie tej kapustičky. Ale ja mám zase rád kapustu. Tej by som tam troška pridal, ubral tých knedlíkov. No, mohli tam dať trošku vyššie kapusty, ale to je len taký úplne tak akože to je len taký, chuťovo to nemôžem nič, ale to je len moje rozmaznanie, že tak by som si to prijal ja, lebo ja ľúbim veľa kapusty a zase tých knedlíkov toľko tam nemuselo byť, ale vyššie by som to vymenil za tú kapustu, ale to najmenej ináč to bolo skvelé husacie hody sme dneska mali. Bolo to výborné, no. Takže priatelia, dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, tak čo? Tak zanechajte určite lajčík, dajte komentár. Ak ste tu noví, tak sa prihláste aj na odobranie tohto kanála a my sa budeme na vás tešiť pri ďalšom videu niekedy na budúce. Áno, a to je všetko a ako povedala Peťka, vidíme sa na budúce. A môžeme vám len doporučiť svatomartinskú husickú adventure menu. Áno, adventure menu. Takže mnohí ste to možno už aj skúšali, ale kto nie, tak si môžete. Nie je to úplne najlacnejšie, ale oplatilo sa. Spestriť si občas niečím zaujímavým v
tej prírode, tak to je, čo by som to povedal, to je výnimočné. Takže sa držte a vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute. And I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?